Toto vám nepovie ani váš architekt a pravdepodobne ani váš interiérový návrhár. Ak práve teraz staviate alebo renovujete svoj nový dom alebo byt, robíte investíciu, ktorá je pre mnohých najdrahšia a životne dôležitá, robíte ju tak raz za celý život a asi nechcete urobiť v stavebnom procese zásadné chyby. Vedeli ste, že ani kvalitné, ani prírodné materiály, napríklad pri drevostavbách, ani ekologické izolácie, ani energeticky úsporné okná, ani ekologické a ani energeticky úsporné technológie pre domácnosť ako solárne panely, inteligentné domáce systémy, rekuperačné jednotky, ionizačné systémy a ďalšie nedokážu upgradeovať vašu spálňu na úroveň 21. storočia? Fakt je, že väčšina z nás nevie o devastujúcich dôsledkoch, ktoré sa môžu dostaviť najprv ako únava, nevyspatosť, bolesti hlavy, však to asi poznáte, a neskôr, o 5, 10 alebo viac rokov, vám lekár oznámi smutnú správu, ak nie sú spálne a detské izby prispôsobené výrazne zmeneným podmienkam. A čo ak vám poviem, že príčinou zdravotných problémov vo väčšine rodín môže byť expozícia určitej látky, ktorá je Medzinárodnou agentúrou pre výskum rakoviny zaradená do skupiny možný karcinogén a vy, ako aj celá rodina, ste jej pomalému pôsobeniu vystavení takmer nepretržite, a to aj vo svojom vlastnom domove. A to asi nechcete. Otázka. Ak už teraz toto viete, budete ignorovať tento možný karcinogén pre človeka pri návrhu alebo úprave svojej spálne, prípadne detských izieb? Dovolím si vás upozorniť, že ani váš architekt, ani žiadny elektroinžinier, alebo povedzme feng shui konzultant, prípadne interiérový návrhár nezohľadnia prítomnosť tejto látky a neurobia protiopatrenia, ktoré eliminujú alebo minimalizujú vystavenie sa jej. A teraz si vypočujte toto. Dokonca aj patent jednej švajčiarskej spoločnosti popisuje, mimo iného, že účinky tejto látky poškodzujú dedičný genetický materiál, pričom dochádza k poškodeniu DNA a mutácie vedú k zvýšenému riziku vzniku rakoviny. Preto, ak pociťujete zvýšenú únavu, bolesti hlavy, migrény, nevoľnosť, zvýšenú agresivitu, poruchy sústredenia, prípadne už žijete s rakovinou alebo inou závažnou chorobou, mohlo to byť spôsobené práve touto látkou. Správne navrhnutá alebo upravená spálňa dokáže preukázateľne eliminovať, prípadne minimalizovať jej účinky a vám poskytne ochranu. Ak je váš nový dom alebo byt vo výstavbe alebo renovácii, chcem vás vyzvať k zváženiu jedného jednoduchého faktu. A to, či nízka a jednorázová investícia spojená so správnym návrhom a úpravou spálne nestojí za pár minút vášho času dozvedieť sa viac. Bude to investícia, ktorá prinesie efekt a nevyčísliteľné výhody, ktoré sa nedajú dosiahnuť nejakým iným spôsobom a ktorej hodnota sa nedá určiť. Pretože život váš, aj vášho dieťaťa, je neoceniteľný a nenahraditeľný. Preto dovoľte mi poskytnúť vám všetky dôležité informácie na to, aby ste urobili ten prvý a správny krok a vyhli sa tak chybám, ktoré vás môžu neskôr stáť naozaj príliš veľa. Predpokladám, že si nechcete postaviť alebo renovovať svoj nový dom alebo byt podľa noriem z 19. storočia.